Čaute priatelia, vítam vás pri sledovaní kanálu Changed, zmenený. Dnes spolu pokračujeme a hovoríme o judských kráľoch a paradoxne dnes spolu budeme hovoriť o prvej aj poslednej kráľovnej v judskom kráľovstve a ňou sa stala Atália. Bola to manželka, ktorá sa priženila k judskému kráľovi, jeho rámovi a bola to dcéra Achaba, bola to dcéra Jezabel, ktorá potom, čo zomiera jej syn a zomiera jej manžel, zomiera jej syn, o ňom sme hovorili minule, a Achaziaš, potom, čo zomrie jej syn, ona urobí to, miesto toho, aby ona podporila svoje vnúčata, aby sa oni stali králmi, neskôr ona urobí to, že keď zomrie jej syn, ona dá zavraždiť všetky svoje vnúčata, Da, zavraždi, da, za, da zavraždiť všetkých svojich vnukov. a je to úplne paradoxné až človeku rozum zastane, ako toto niekto môže urobiť. Da zabiť všetkých z kmeňa Judovho, chce zabiť, aby sa nenaplnilo to, čo povedal Boh, že na, že na tróne Judovom, na, na, na tróne Dávidovom bude sedieť potomok Dávida A ak by sa jej tento plán podaril, ak by zabila všetkých, svojich vnukov úspešne, nikdy by sa toto slovo nebolo naplnilo, pretože na tróne Dávidovom by už nemohol sedieť nikto z pokolenia Dávidovho, pretože toto pokolenie by bolo úplne vyhladené. Ja verím tomu, že toto nebol len človek, ktorý to chcel urobiť, ale za ňou museli byť duchovné mocnosti, ktoré chceli presadiť svoje záujmy. A tak ako sa diabol snaží zničiť určitú rasu, alebo zničiť určitých ľudí, alebo určité teri teritorium, alebo určitú skupinu ľudí v nejakom čase, pretože má na to nejaký veľmi dobrý dôvod, takisto sa táto žena pokusila urobiť túto šialenú vec a takmer vyhľadila celé jedno pokolenie, ktoré malo nastúpiť na trón. Tam z Božej milosti sa nájde jedna žena ktorá je dokonca jej dcérou, ktorá schová jedno dieťa, ktoré je e, z týchto vnúkov. Je to maličký chlapec, je ešte stále dojčený, ona ho vezme a tam je napísané, že z jeho dojkou ho odniesie do domu Božieho. A tam schová tohto chlapca predtým, aby ho zabila táto Atália, ktorá chce odstraniť všetkých a ona chce vládnuť. Ona chce mať moc. Atália chce mať pod kontrolou všetko a možno aj ty si sa stretol v živote s takýmito ľuďmi, ktorí chcú mať všetko pod kontrolou, ktorí chcú vládnuť, ktorí chcú a sú ochotní zničiť ľudí okolo seba, podkopať ich, očierniť ich, zosmiešniť ich a čokoľvek urobiť len, aby oni mali moc, len aby oni mohli rozhodovať, len aby oni mali hlavné slovo. Toto tu je veľmi nebezpečné. Vyhýbaj sa takýmto ľuďom, ktorí ťa neustále ponižujú, ktorí ťa neustále dávajú dole, ktorí sa nadradzujú nad teba a pri ktorých sa necítiš slobodne, ktorí ťa ako keby ubijajú a utláčajú. Toto tu je duchovná záležitosť. Za takýmito ľuďmi a za takýmto správaním, ak je, ak je konzistentné, ak to cítia ostatní ľudia tiež takto, stojí duch, ktorý spôsobuje to, aby títo ľudia takto jednali, konali a toto ich jednanie je šialené. Je to naozaj pod zámienkou nejakého ducha a toto tu ubližuje ľuďom okolo nich a nakoniec aj týmto samým ľuďom. Táto Atália urobí túto vec, stane sa kráľovnou v Júdsku a ako keby sa diablovi podarilo nasadiť a, takúto, takto poviem, duchovnú... A, duchovnú bezbožnosť aj do judovho kráľovstva skrze to, čo dosiahol v severnom kráľovstve skrze Achaba a Jezabel, kde zaviedol Bálov kult a kde zviedol celé severné kráľovstvo k uctievaniu cudzích bohov, toto isté docieli v Judsku skrze túto Atáliu, ktorá sa tam prížení a ktorá zvedie tohto kráľa, ktorý zomiera, zomiera jej syn a nakoniec spôsobuje to, že ona sa stane hlavnou a kráľovnou judského kráľovstva a zavádza tam tiež cudzích bohov a vedie judu úplne mimo. Ja ťa chcem veľmi poprosiť, dávaj pozor na svoj život, dávaj pozor na svoje priateľstva, dávaj pozor na to, s kým tráviš čas, aj keď vidíš tieto znaky ľudí, ktorí majú tendenciu kontrolovať, manipulovať, zastrašovať a ponižovať a tak ďalej, Radšej sa im vyhni, nič s nimi nemaj spoločné, aby nezničili aj tvoj život, ako to urobila Atália. Ale vďaka Bohu, že Boh zachránil jedného chlapca a budeme o ňom pokračovať v ďalšom videu. Majte sa krásne. Čaute.